Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na laser Bosch Advanced Level 360. Takže poďme na to, vyskúšame a otestujeme ho. Červená alebo zelená farba laserového paprsku pre meracie zariadenia, hlavne pre interiéry. To je otázka, ktorú si mnohí z vás kladú pri nákupe, no a ja som sa pred niekoľkými rokmi rozhodol pre Bosch PLL 360 s červenou optikou, pretože momentálne vtedy v cene 150 € nebolo dostupné nič so zelenou optikou a hlavne nie s 360 stupňovým zameriavaním vo vodorovnej polohe. No a práve dnes tu mám na recenziu jeho nástupcu Bosch Advanced Level 360, ktorý je vylepšený v mnohých smeroch. Má niekoľko zameriavacích bodov navyše, na ktoré sa pozrieme. Meracia technika Bosch Advanced Level 360 je dostupná vo verzii ako samostatný laser alebo vo verzii so statívom. Dajú sa dokúpiť rôzne prípravky pre uchytenie na stenu alebo magnetické prípravky pre meranie v rôznych polohách alebo v rôznych miestach. Predáva sa za 150 až 170 € a je tu trojročná záruka. Tretí rok je ale potrebné aktivovať registráciou zariadenia. Laser má niektoré pokročilé funkcie, takže máme tu zelený paprsok v troch osiach, viditeľnosť v priemere na 24 metrov, odchýlka plus minus 0,4 mm, funguje na 4 AAčkové batérie, má to štvrtinkový závit upínania na statív, uhol 120 stupňov a jeho viditeľnosť je až 4 krát lepšia. V balení nájdeme púzdro, v ktorom sa nachádza samotný laser. Ďalej sú tu 4 kusy batérií, sú to AAčkové baterky a máme tu samotný užívateľský manuál. Laser Bosch Advanced Level 360 mierne narastol, aby sa v každom smere meracích bodov mohol zdokonaliť. Prináša niekoľko vylepšení oproti predchádzajúcej verzii, stále ale nie je narazvzdorný ani prachovzdorný. Máme tu tlačítko pre zapnutie, po ktorom nabehne nivelácia do 4 sekúnd. Nivelácia je v rozmedzi plus minus 0,4 mm, takže o presnosti nie je pochyb. Je tu tlačítko pre zablokovanie nivelácie, ak chcete merať šikmú rovinu. Je tu tlačítko pre pridanie ďalších meracích bodov vo vertikálnej polohe. V horizontálnej polohe je laser na 360 stupňov a vo vertikálnej sú tu dve lasery na 120 stupňov, ktoré súčasne spolu vytvárajú na strope jeden kríž, ktorý je priamo v osi oproti spodnému laseru, ktorý je červený, ktorý svietí na podlahu. Ďalej je tu závit pre montáž na statív a zariadenie je pomerne ľahké. No a taktiež je tu krytka, pod ktorou sa nachádzajú 4 kusy 2Ačkové batérie, čo je mierna nevýhoda a určite by som privítal aspoň vstávanú batériu. Ďalej je tu statív Bosch T150 s možnosťou nastavenia výšky od 55 do 157 cm so závitom pre upínanie na zariadenia 1/4 a maximálna hmotnosť nosnosti zariadenia je 1,3 kg. Je to malé, spratné, pretože je to možné poskladať. Je tu plastové svorky pre vysunutie a predĺženie nožičiek na maximum 155 cm. Je to jednoduché, nožičky sú sklopné, takže sa prispôsobia terénu. Ďalej je možné ešte vysunúť toto zariadenie a zvýšiť jeho výšku na maximum 157 cm. Nastavenia polohy sú v rôznych osiach, dá sa to otáčať a taktiež nakláňať. Všetko je možné záretovať a zaistiť. Samozrejme, laser má samoniveláciu do 4 sekúnd a presnosť laserových paprskov je plus minus 0,4 mm. Laser je dostatočne citlivý na akýkoľvek pohyb, ale taktiež tá samonivelácia funguje veľmi pekne, rýchlo a svižne. Môžem povedať, že je rýchlejšia ako
u PLL 360. Pre praktickú ukážku zamerania rôznych bodov v interiéri mám nastavenú výšku pre vypínače a taktiež na strope smer pre montáž stropných svietidiel. Ak sa stlačí opakované tlačítko Mode, zapne sa ďalší smer na vertikálnom laseri a tým môžete vytýčiť dokonca 3 rôzne smery. 2 vo vertikálnej polohe a 1 v horizontálnej na 360 stupňov. Je krásne vidieť, ako sa môžu montovať zásuvky na 360 stupňov, takže myslím, že to je super. Taktiež to vytýčenie 2 smerov v strope je vynikajúce. A táto funkcia určite chýbala pri predchádzajúcej verzii PLL 360, takže taktiež je tu zameriavací bod na podlahe, čo je určite vynikajúce. No a pre porovnanie sily osvetlenia červeného versus zeleného laseru, tu mám aj samozrejme PLL 360, ktorú si zapneme a je tu vidieť hneď veľký rozdiel vo viditeľnosti na tej bielej stene. Tá červená optika nesvieti až tak dobre, nie je až tak viditeľná ako tá zelená. Taktiež na tej diaľky je to vidieť, že je to mierny rozdiel. No a tu už na vzdialenosti 5 metrov je vidieť tá červená optika už slabne, ale tá zelená je stále viditeľná. Taktiež na druhej stene to isté. Laser Bosch Advanced Level 360 je vylepšený v mnohých smeroch, má niekoľko zameriavacích bodov navyše a taktiež zelený paprsok, ktorý ale má výhodu na určitých materiáloch a taktiež svoju nevýhodu na určitom materiále podľa farebného spektra. Môžete vidieť na betóne, dreve alebo bielom podklade, taktiež čiernej a môžem povedať, že aj na dreve je lepšie viditeľný zelený paprsok. Na tehle ale zelený paprsok jemne stráca svoju silu a červený dominuje. Takže je tu určitá výhoda zeleného paprsku, ale aj červeného, takže je to na vás, akú farbu laseru zvolíte. Z cenového hľadiska ale určite odporúčam Advanced Level oproti predchodcovi, keďže má niekoľko zameriavacích bodov navyše. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj.